Vieš čo, som veľmi spokojný, boli super zápasy. Dělají to dobře kluci, takže jsem tady rád. Je podľa vás RFA jedna z top 5 organizácií v Čechách a na Slovensku? Tam není chvíľka, že by sa človek nudil. The belt, let's go. Ja chcem, aby sa v tom ringu odohral, teda v tom oktagóne odohrávali veci. Chcel by si byť ako on? Priatelia, vítam vás v športovej hale v Trenčíne, kde už onedlho odštartuje svoj zápasový program turnaj RFA 22. V tomto ringu si svoje debutové zápasy odbijú nové posily RFA Apollo Silva a Matúš Juráček. Okrem toho nás čaká celkovo 14 skvelých zápasov. Dnes vás vlogom budem sprevádzať ja, moje meno je Damian a toto je vlog z RFA 22. Čaute. Nachádzame sa na RFA 22, do eventu nám zostáva pár posledných minút, sme tu so spoluorganizátorom dnešného turnaja Vladom Lendvajom. Môžem sa ťa opýtať, Vlado, že ako si spokojný s organizáciou dnešného eventu, ako vám to šlo, čo by si možno keď tak ešte na poslednú chvíľu zmenil, alebo je všetko dokonalé? Tak osobne si myslím, že šlapalo všetko jak malo, s nejakými drobnosťami, ale zvládli sme všetko. Včera sme tu boli dlho do noci aj s celým tímom, makali sme, aby bolo všetko tip-top. Myslím si, keď sa ľudia pozrú na tú halu, tak je to fakt skvelé. Uplietli sme, dá sa povedať, z niečoho bič. Každopádne organizačne si myslím, že zvládli sme všetko. Takže veľmi som rád, že sme mohli usporiadať takýto event tu v Trenčíne a teším sa na budúcu spoluprácu, pretože máme nejaké projekty pripravené. O tom nebudem rozprávať, tešíme sa na spoluprácu a myslím si, že dneska to dobre dopadne, pretože máme vypredanú halu, plus minus 10, 15, 20 lístkov už je, chvála Bohu, a teším sa na tento event. Je to prvý takýto väčší event v Trenčíne, alebo už ste v minulosti organizovali niečo podobné, čo sa týka MMA a bojových športov celkovo? Takže ja tu každý rok robím dva eventy, MMA, LCC Fight Night, s tým, že tieto eventy sa dá povedať, že na tom trenčianskom regióne sme takí, dá sa povedať, jedni z najväčších. Chvála Bohu, veľmi ďakujem za to všetkým našim ľuďom, celému Trenčínu, že nás podporujú. V tom MMA to tu rastie, dá sa povedať, že to MMA ako také tu ľudia začínajú viac ponímať. No a dúfame, že o pár rokov sa dostaneme na zimný štadión, kde vypredáme tých 6-7 tisíc, bodaj by. Váš tým tu dnes budem mať niekoľkých zástupcov, tak možno ako hodnotíte ich prípravu a to, ako sú dnes do zápasu ready? Tak určite si myslím, že chlapci dali do toho maximum. Fakt poctivo trénovali, pripravovali sa, dietovali. Bohužiaľ Miškovi Kuzmovi na poslednú vypadol super, tak sme ho museli nahrádzať. Ide zápasiť s 10-kilovým rozdielom, chlapec má o 10 kg viac, ale zobrali to na prvú šupu. Ďakujeme aj týmu z Martina Koloseu, že to hneď zobrali. Takže myslím si, že budú dneska večer dobré zápasy. Apollo je dobre naladený. Sme ráno kecali, smejali sme sa na hoteli, je úplne v super nálade, takže dúfam, že urobia chlapci super náladu, tak ako aj Slávista Juráček. Super, teším sa, dobrá nálada bude. A to je podstatné, aby ste to všetci užili. Ďakujem, nech sa vám darí. Ďakujem veľmi pekne, všetkých pozdravujem. Nesmie, Mičko, nedá ťa. RFA 22, pri mikrofóne so mnou Michal Kuzma. Michal, skvelý výkon, dnes si absolvoval svoju premiéru RFA, tak ako si spokojný s tým, čo sa dnes udialo. Po zápase sa tváril, že nie si úplne stotožnený s tým výsledkom a keď si vyhral, tak možno, aby si nám to trošku opísal, že ako to bolo. No, nie som stotožnený vôbec, pretože za mňa, aj za mojich trénerov som určite ten zápas nevyhral. Prvé kolo som možno vyhral, ale druhé, tretie som určite nevyhral. Teda za mňa, možno rozhodcovia to videli inak, neviem, možno nabodovali, že som byl zo spodu, ale za mňa bol určite v tých dvoch kolách lepší super a zaslúžil si dneska určite vyhrať on. Tebe sa krátko pred zápasom zmenil super. Aké náročné bolo sa prispôsobiť tomu novému superovi a taktike, ktorú si už mal v podstate pripravenú na toho predchádzajúceho? Tak špecifickú taktiku som nemal pripravenú. Ja sa nikdy, teda zatiaľ v amatéroch som sa v živote nepripravoval nejako špecificky, že na niekoho, na nejaký štýl alebo čo robí v zápase, čiže sa nezmenilo viac menej nič. Iba som bol rád, že to môj super zobral. Super bol, dá sa povedať, výrazne ťažší, tak cítil si to v zápase, tú jeho váhovú prevahu, hlavne keď si bol pod ním? Tak určite áno, bol ťažší, ale tak to je úplne jedno, pretože je jedno, aký je super ťažší. Išiel som do toho zápasu s tým, že som chcel vyhrať a bohužiaľ za mňa sa mi to teda nepodarilo. Hovoril si, že nie si úplne stotožnený s tým výsledkom, tak chcel by si odvetu, aby si napravil možno to svoje v tvojich očiach zlyhanie? Určite áno, ja som otvorený každému zápasu s hocikým, čiže jak bude odveta, budem len rád. Ďakujem pekne. Ja ďakujem.
RFA? Jo, první zápas, premiérka. RFA 22, sme tu s Marekom Košťákom, ktorého čaká prvý zápas v RFA, jeho premiéra. Tak Marek, ako si dnes pripravený na tento zápas, ako sa cítiš krátko predtým, než to vypukne? Já jsem připravený, ahoj. Promiň. Dík, kámo, děkuju. Já jsem připravený, ty vole, skvěle, jako vždycky. A hele, příprava byla superová, bylo tam pár jako takových vole věcí, že jsme stěhovali gym a tak podobně, ale i tak si myslím, že jsem se připravil skvěle, takže už to tam jenom prostě nechat, 100% prostě půjdeme naplno a bude win, 100%. Čaká ťa Kikon Guyen z Chaosu, tak ako hodnotíš jeho kvality a čo od zápasu očakávaš? Hele, je to šikovnej prostě kluk, je to šikovnej boxer. Celkově prostě si myslím, že je jako už i komplexnější, než byl dřív třeba. Měl jednu smolnou prohru prostě, ale jako věřím, že prostě předvedeme skvělý zápas spolu. Určitě, nebo ne-li nejlepší na tady té kartě vlastně, jsem přesvědčený o tom, že uděláme zápas večera spolu. My sme sa stretli aj na inom turnaji, robil si tam rozhodcu, tak venuješ sa stále ešte aj tomu, že chodíš aj rozhodovať, alebo to je len taký koníček, ktorému už si vypustil? Ne, nechodím rozhodovat, to byla jenom taková brigádka. A na záver možno nejaká predikcia k zápasu, ako by si to chcel ukončiť. Super, to už neuvidí teraz, takže môžeš povedať. Chtěl bych to ukončit submisiou. Ďakujem. RFA 22, pri mikrofóne so mnou Amina Muhamed. Aminka, tak ako si spokojná? Asi nespokojná nemôžeš byť, keďže si vyťazila v prvom kole, ale ako v tvojich očiach ten zápas prebiehal? Ako si spokojná? No, na začátku trošku měla stres, jako to asi má každý prostě. No, takže nemyslela jsem, že ukončím tak rychle, ale prostě stalo, co se stalo. No a spokojená jsem. Bola superka v niečom nebezpečná? Videla si nejaké stránky, kde by ťa mohla ohroziť, alebo si proste išla svoje a celý čas si verila, že proste ju porazíš hneď v prvom kole? No jako ten pohled byl strašný. No, takže no, ale věděla, že vyhraju. Věděla jsem to. Ty si mala bojovať s Veronikou Zajícovou, ktorá sa už po niekoľkýkrát zranila pred vašim zápasom, pred odvetou, tak máš stále ešte záujem o ten zápas? Chcela by si ešte Veroniku vidieť proti sebe v klietke? Jo, měla by strašně zájem o ten zápas. Ona taky spíš. No takže vždycky čekám na někoho nabídku, takže jsem ready. Predvedla si výborný výkon, tak môžeš ešte povedať, že kto ťa tak skvele pripravil do tých zápasov, že ako aby si predviedla takú dominantnú šachovú partiu? Takže chci poděkovat strašně moc mému trenéru Janu Kratochvílu, pak Gruberu Petru, pak Patriku, tam ještě Matyáš Adam Pedrák, no takže chci ještě poděkovat strašně svému týmu Gladiator Gym Veselý, se kterým každý den připravuju, něco se naučím, no takže prostě všetkým chci poděkovat RFAčku za to, že dalo mi ten zápas, za to, že podporil mě ve všem, takže takhle. Ty si pôvodne z Ukrajiny, kde to momentálne nemáte ľahké, je to tam naozaj ťažké. Pomáha ti to ako keby, alebo vidíš v tvojich víťazstvách aj to, že vyhrávaš ako keby aj za tú tvoju krajinu a hreje ťa to tak pri srdci, že môžeš aj im robiť dobré meno vo svete a v bojových športoch? No, teďka na Ukrajině to je těžký, no z Ukrajiny trenér mě taky podporuje v tom, že začala jsem chodit na MMAčko, takže nějaká podpory z Ukrajiny jde, no ale jako spíš větší podporu cítím tady v Česku, protože tady už žiju, tady mě podporují zase moje trenéra, můj tým, takže větší podporu cítím spíš tady, ale na Ukrajině taky to mám. Ďakujem pekne, nech sa darí aj naďalej. Ďakujem moc. Naschledanou. Díky moc. Chalani, brutálni ste boli. Extrémne. Je tam nálepka? Ani v tomto prípade sa nálepka nepodarila nájsť. Nevadí, ja si myslím, že môžeme posledný krát Trenčín zatleskať týmto trom šťastlivcom. Šťastlivcom minimálne teda v tom garde, že neodchádzate samozrejme. Josef Král, Patrik Balok, Ivan Ilinský.
RFA 22 pri mikrofóne, Vašek Mikulášek. Vašek, ty si dnes zrazil na RFA do Trenčína, tak ako hodnotíš atmosféru, zápasy, ktoré už prebehli a vlastne ako sa ti tu páči? Mně se vždycky líbí na jakémkoliv gala večeru, kdy já nezápasím a nemusím se starat, takže gala večer super, jídlo je to dobrý, takže já jsem spokojený. Ty si dnes prišiel, dorazil si na turnaj, prišiel si niekoho podporiť, alebo si prišiel len si pozrieť pekné zápasy? Přišel jsem se podívat na zápasy a hlavně jsem přišel vlastně si prohlašovat další můj zápas v Ostravě na RFA 35. Takže tak. Matuša Juráčka si prišiel pozrieť? Ano, na Matuše jsem se přišel podívat, to je taková moje srdcovka, protože ten kluk vlastně, když jsem poprvé přijel do Prahy před 4 lety, tak jsme spolu bydleli, starali jsme se o sebe jako moja s mojou. On mi občas zavíral do klece za trest, ale bylo to super vztah. Teba čaká 35. ďalší zápas na RFA, boxerský zápas s Pekarekom, tak ak si sa už začal pripravovať, tak ako hodnotíš tú prípravu a vlastne čo si od zápasu slubuješ? Přípravě už od vlastně asi 2 měsíce další, protože moje nevýhoda je to, že jsem vlastně prodělal docela nepříjemné hodně zranění. Byl jsem nemocný poslední týden vlastně před zápasem, ale teďka vlastně po tom zápase, že jsem 2 dny volno, a hned jsem naskočil do toho rytmusu, vlastně přidal jsem jednoho nového trenéra, vlastně kouče Kravata z Titankimu, což v Praze myslím, že taky jedni z nejlepších, mají tam brutální střelce, sparingově úplně top, zase pro mě změna pohybová nějaká a já si myslím, že do toho zápasu přijde úplně jiný zápasník, než doposud lidi viděli. V poslednej dobe veľa boxuješ, zápasíš, dá sa povedať, rovnako v boxe ako v MMA, tak plánuješ tam pokračovať, ak chceš sa venovať boxu, tak to aj naďalej? Box je prostě vždycky byla moje domena, co ví všichni, proto mě všichni házeli vždycky na zem a chtěli mě ukončovat na zemi, ale samozřejmě vrátím se k MMA. Ďakujem pekne, nech sa darí. Taky. Môžeme sa vás opýtať, ako sa vám páči dnešný turnaj, ako hodnotíte atmosféru? Teba sa pýtal, pán, či sa ti páči dnešný večer. Páči sa nám všetkým. Máte nejaký konkrétny zápas, na ktorý sa tešíte, kvôli ktorému ste prišli? Prišli sme kvôli všetkým zápasom. Nemáte niečo? Nie. Ďakujeme. Môžeme sa opýtať, ako sa vám páči atmosféra na dnešnom turnaji? Ako sa tešíte na to, čo bude? Veľmi sa mi páči a teším sa. Máte radi bojové športy, sledujete MMA? Áno, tak povrchne, ale sledujem. A máte nejakého obľúbeného zápasníka, dajme tomu z RFA? No, teším sa na toho Da Silvu, na ten hlavný zápas. Na Apola, áno? Áno. A myslíte, že to ukončí? Myslím. Ďakujem. Môžeme sa opýtať, páni, ako sa vám páči dnešný turnaj, ako hodnotíte atmosféru? Vynikajúca atmosféra, zatiaľ veľmi dobré zápasy a úplne krásne zorganizované, takže paráda. Navštevujete RFA pravidelne? Pravidelne, áno. Máte nejakého obľúbeného zápasníka v RFA, ktorého sledujete špeciálne? Špeciálne úplne asi nie, ale ak by som povedal takého favorita, ktorý naozaj robí zápas, tak to je Sivák jednoznačne. Takže toho áno, toho si pozriem vždycky. Je podľa vás RFA jedna z top 5 organizácií v Čechách a na Slovensku? V Čechách a na Slovensku určite áno, jedna z 5 najlepších určite áno. Je podľa vás jedna z top 3? Asi aj do prvej trojky by som mu zaradil, áno, určite. Top 2 možno? Tak to už neviem úplne, lebo tá konkurencia zase tam je, ale sú fantastickí, akože robia to vynikajúco, takže nech nikto vydrží. Ďakujem pekne. Chalani, môžeme sa vás opýtať, že ako sa vám páči dnešný turnaj? Dobre. Jo, je to dobré. Máte nejaké zápasy, na ktoré sa tešíte nejak špeciálne, nejakých bojovníkov? Na Mahmudova a na Kika. A si spokojný, ako sa mu to podarilo? Jasné. Trénujete tiež MMA? Hej. A kde? V Bratislave. No ja netrénuju MMA, ja trénuju box a jsem první násobní České republiky. První. České republice. Máš nejakého obľúbeného zápasníka, ktorého máš najradšej z RFA? Juráček. Asi vám. A ty? A Apollo. Apollo vyhrá podľa teba dnes? Jo. Díky moc. Máte nejakého obľúbeného fightera? Bad Boya, Sivák. A čo sa ti páči na Sivákovi? Že má dobré kompa. A to, aké zápasy robí a ako sa prezentuje, sa ti páči? Áno. Chcel by si byť ako on? Áno. Díky moc.
Díky chlapci. RFA 22, pri mikrofóne je tu so mnou Veronika Smolková. Veronika, tvoj priateľ tu dnes má zápas, Peťo Kučík, tak ako hodnotíš jeho prípravu, ako si myslíš, že to dnes zvládne? Tak ahojte, všetkých vás pozdravujem a ja si myslím, že to zvládne určite na jedničku, je strašne dobre pripravený. On už vlastne v príprave, on už mal mať posledný zápas do Brezene v novembri a vždycky sa mu nejaký super zranil, takže teraz verím, že je dobre namotivovaný a predvedie dobrú Štipanu. Jeho ešte ľudia nepoznajú a preto sa teším, že sa to ukáže, že konečne ukáže, čo je v ňom a verím, že si ho ľudia obľúbia, lebo má strašne atraktívny štýl. A verím to strašne, taký mám stres, že zinfarktujem za chvíľku. Práve na ten štýl som sa chcel spýtať, že keby si mala ľuďom trošku opísať, ako on zápasí, čo je jeho ako keby obľúbený štýl, ako bojuje, tak čo by si povedala? Ja by som povedala, že to je presne ten štýl, ktorý baví aj toho, čo nebavia bojové športy. Že to je proste atraktívny štýl, tvrdé kopy, tvrdé údery, proste tam není chvíľka, že by sa človek nudil, takže ja si myslím, že to bude fakt strašne dobré a atraktívne. Jeho čaká debut pod RFA, má on, zrejme to vieš, mal nejaké dlhodobé ciele v RFA, titul nejakého konkrétneho supera? Tak určite jeho cieľ je titul. Viem, že v jeho váhe je Sivák, takže určite sa bude chcieť dopracovať k tomu, ale tak on k tomu povie viac. Určite krok po kroku proste bude chcieť ísť tým najlepším, kto titul bude mať. Neviem, či v tej váhe, mne sa zdá, že asi on má titul, takže určite bude chcieť titul a verím, že a viem, že chce byť najlepší na svete. Je teda Sivák ten super, na ktorého sa díva z dlhodobého hľadiska, je práve on ten, ktorého by chcel v tom titulovom zápase poraziť? Tak ja si myslím, že určite áno. On je v tej váhe ten najlepší v tejto organizácii, aj Patrik Zádera je strašne dobrý, takže ja si myslím, že určite s niekým z nich bude chcieť ísť. Určite krok po kroku, hej, že nie hneď, ale keď príde šanca, on je taký, že sa toho hneď chopí a bude chcieť ísť do toho. Ďakujem pekne. RFA Trenčín, pri mikrofóne je tu so mnou víťaz jedného zo zápasov Peťo Kučík. Peťo, tvoj debut v RFA, zvíťazil si, tak aké sú pocity? Jo, pocity jsou rozhodně skvělý. Tím, že jsem měl mít ještě předtím 2 zápasy, z každého mi soupeř utek, tak jsem si zápas fakt chtěl užít. Zápasil jsem teda po dlouhé době a užil jsem si ho pořádně, byly to 3 kola, fakt, že přestřelky, ani na sekundu jsme nezastavili, takže já jsem si zápas užil. Doufám, že i ostatní, co se přišli podívat, a tak. Bol to zápas na 3 kola, tebe sa však v jednom kole podarilo supera trafiť, takže to vyzeralo, že by si ho mohol ukončiť. Tak cítil si vtedy, že je šanca na to, aby si ho dorazil? No jasné, já už jsem si myslel, že to bude druhý kolo, že se mi to povede ukončit, pak jsem začal do každého úderu dávat 1000%. To mě stálo trošku fyzičku, bohužel stává se, to k tomu sportu patří, ale výhra je doma, 3-0 na body, takže jsem šťastný, zápas jsem si užil. Rozprávali sme sa s Veronikou, ona hovorila, že ty si typ fightera, ktorého ľudia musia milovať, aj keď nemajú radi bojové športy, lebo robíš atraktívne zápasy. Tak bol to dnes taký atraktívny zápas, ako si chcel? No hele, já ještě nevím, musím se na to pak podívat zpětně na telefonu nebo tak. No ale doufám, že byl, podle mě jsme se fakt sekali pěkně a doufám, že si to lidi užili, no. Počuli sme, že máš RFA veľké ciele, veľkých superov, spomínal sa Vašek Sivák, tak je to naozaj tak? Chcel by si jeho časom? No jasné, to je sen každýho, podle mě každý zápasník sní o tom zápasit s těma nejlepšíma, bez úvah, Vašek tady nejlepší je a kdo ví, třeba se postupem času i dopracuju s tím, že bych chtěl k němu zápas a bylo by to rozhodně super, nebránil bych se ničemu. Veril by si, že by si ho dokázal ohroziť? Jasné, každý zápasník je nebezpečný. Ďakujem a nech sa darí. Taky děkuju moc, hezký večer. Pomalej chvíľke sa vraciame naspäť. Boris, môžeme ťa odchytiť na chvíľu. Ako si spokojný zatiaľ s turnajom, organizačnou stránkou, zápasmi? Super, zápasy sú výborné naozaj. Zatiaľ vyhrávajú akurát outsidery, takže mne sa to páči. Máš nejakého osobného favorita, na ktorý zápas sa tešíš teraz z tých, čo budú nasledovať? No ja sa veľmi teším na Tagirov zápas, to bude určite skvelý zápas. Teším sa samozrejme na hlavný zápas Apola, ale aj na Juráčka s Dobiašom, takže je tam viacej toho, čo sa teším. Máš nejaký tým na zápas večera, kto by to mohol dnes ovládnuť a predviesť to najlepšie, čo uvidíme? No myslím si, že to bude práve ten Tagir. To je ono, to bude klepať. Non-stop
RFA 22, sme tu dnes členom produkcie, dá sa povedať človekom, čo tu tiež rieši veci, tak ktorý z turnajov RFA, na ktorých si bol, hodnotíš ako taký ten možno najlepší, alebo nejakú top trojku tvoju? Bratislavu, čo bola minulé. Páčil sa mi Sosnoviec kvôli aj chuligánom a že to bolo super, veľmi dobrá atmosféra. A tak, tieto dva boli najlepšie podľa mňa, zatiaľ. Máš nejakého obľúbeného fightera v RFA a možno prečo ho máš rád? Mareka Medovárskeho, môjho kouča z Chaos Bratislava, je proste úžasný, fakt, maká na sebe, je dobrý, proste sila, všetko, mršnosť, zápasy sú úžasné, takže jeho a samozrejme všetkých ostatných z nášho gymu, proste najlepší. A head coach, Kamil Cibinský, musí tam byť. O Kamilovi sa rozprávajú veľké príbehy o tom, že sú tvrdé tréningy s ním, je to naozaj tak, že ťa bolí celé telo, keď s ním spáruješ? Je to tak, áno. Bije nás na tých tréningoch, ale učí nás byť silnejšími zápasníkmi. Ďakujem pekne. Môžem? Wow, na RFA 22 padajú neskutočné ukončenia. Maco Masaryk, krásny high kick. Bol to tvoj gameplan na začiatku vlastne to takto urobiť? Hej. Calf kick a následne to hodiť na high kick, ale keďže takto tlačil, takže skúsim to vysypať hneď. Mnoho ľudí ťa pred týmto zápasom Mnoho ľudí ťa pred týmto zápasom nepoznalo, pred týmto turnajom. Urobil si dnes skvelé meno, tak veríš ti aj na Vaška Mikuláška na to, že by si ho mohol podobne ukončiť? Vieš čo, nechám si to udržať v hlave, akože ja tu nebudem treštelkovať, ja som na to není. Ja chcem, aby sa v tom ringu teda v tom oktagóne odohrávali veci. Nechcem to akože teraz nejako papulu si vyhadzovať vôbec. Uvidíme. Necháme to otvorené proste. Buď áno, buď nie, neviem. Sám neviem. Čo pre teba znamenalo, že takáto veľká podpora tu bola dnes v hľadisku, že ťa všetci podporovali? Všetko, preto som to vyhral, všetko. Ďakujem, Marek Soter. Super, ďakujem. RFA 22 Matúš Juráček a Sweet Caroline. Matúš, bolo to víťazstvo také sweet, ako spieva Neil Diamond? A měli jsme plán, se kterým jsme do toho šli a ten plán jsme splnili. Samozřejmě musím říct, že i v těch přestřelkách jsem tam jako taky nějakou schytal. Sice jenom je to těžší váha, ty chlapy tam mají jako větší váhu, víc kilo, takže jsem na to musel brát zřetel, ale vlítli jsme do toho, povedlo se to a jak jsem zacítil, že je načazený, tak jsem věděl, že musím být. Cítil si, že má Teru Ďoroša 84, že nemôžeš ako keby si ho úplne pustiť k telu, aby ťa trafil, že je to väčšia rana ako v tej 77? Cítil jsem to, že musím být rychlejší, že se tam nemůžu obtahovat jedničkama, protože těma jedničkama by měl on výhodu, protože ty jednice by měly jako víc šancí, takže jsem cítil, že tam musím dát víc úderů a to se zaplať mám Bůh povedlo. Trafil si ho, otvoril si mu nos, mal ten nos zlomený, alebo myslíš si, že si mu ho zlomil? Myslím si, že ne, myslím si, že to bylo jenom jako štrejchnutý, ale vím, že v té první přestřelce to tam byl levý hák, zadní rovná levý hák, to si jako vybavuju teď, tak vím, že jeden z těch háků tam dopadnul, takže, ale nemyslím si, že to je křuplý, to by asi tekla krev víc.
Po 2 prehrách konečne víťazstvo, určite ti spadlo aj kameň zo srdca, že sa to teraz podarilo, že si to pretrhol. Tak čo ďalej s tebou? Naspäť návrat do KSV, ak bude možnosť, alebo pokračovanie v RFA? Tak já mám smlouvu s KSV, takže to záleží jenom na nich. Samozřejmě, když mě pustí do RFáčka, tak si rád střihnu nějaký zápas, protože je to taková, jako dá se říct, menší organizace, ale s velkým potenciálem. Měl jsem tady zápas poprvé, párkrát jsem tady koučoval kluky a jsem moc spokojený, protože dělají to dobře kluci, takže jsem tady rád. No ale čekají mě asi další výzvy v KSV, sice jenom je to Evropská liga mistrů a velký výzvy jsou tam přede mnou, takže se jako hlavně soustředím na to, ale když náhodou přijde RFáčko, tak nemám s tím problém, jsem rád tady. Ďakujem a gratulujem. Díky moc. Okay. RFA 22, Apollo, great performance, congratulations first of all. So, what do you think about your opponent and about your fight? How do you feel now? The cool, brother. I feel happy. You know, I needed to get this moment because hard moments after I out in octagon. Yes, now I had a hard moments of my life. I'm so happy to deliver a great shows, great performance for the fans. You have a little bit trouble with your weight. So, can you tell us what's happened? Say it again, please. A little problem with your weight cut. No problem. No problem. But I accept this fight in 2 weeks, you know, and then always this journey is hard because I like to eat a lot, you know. And then I cut weight. The most important, I cut weight. I made the weight in 2 weeks. Why did you choose RFA as your next organization? And how long you've been here in RFA? Yeah, I wanna because I'm old, you know. I'm gonna finish my career in 2 years maybe, and then I need to run fast to try to end my career very well. Probably I can't finish my career here in RFA. You know, I wanna to try the belt. You know, let's go. I'm so happy. I gratitude about my journey. Let's go about the challenge in the future. You tried the twister technique on the ground, so yeah. Why do you think it didn't work, this technique? Yeah, I tried twister. I train everything. I'm black belt jiu-jitsu. I train a long time jiu-jitsu, you know. And today I felt to go to on the ground because I felt more easy this past. And then I finished, but my opponent is very, very hard, a tough fighter. It is what it is. I finished him. And do you have some message for your Czech and Slovak fans? Yeah, sure. First of all, Dekuju, jedeme bombe, I'm ready. I love here, Slovakia, Czech Republic, Europe. Always my fight. I'm gonna try to deliver a great show for you because you deserve. Thank you so much. Thank you. Dekuju. RFA 22 je na konci, so mnou pri mikrofóne je promotér Boris Marhanský. Boris, turnaj skončil, ako si spokojný s tým, ako to tu dnes prebehlo? Vieš čo, som veľmi spokojný, boli super zápasy, niektoré skončili rýchlejšie, niektoré boli na 3 kola, takže myslím, že každý si prišiel na svoje. Najlepšia atmosféra tu bola asi pri zápase Výslej Masaryk, kedy domáci zápasník prekvapil všetkých, lebo Výslej bol určite favoritom tohto zápasu, ale taký je tento šport. Masaryk si vlastne, nie že vypýtal, ale Vašek Mikulášek za ním išiel do klietky, tak ste otvorení tomu zápasu? Určite áno, mne Vašek prišiel za mňa, opýtal sa ma predtým, jak tam išiel, či tam môže ísť.
a že či si môže byť na tento zápas, tak ja som hovoril, že jasné, pokiaľ má o tento zápas záujem, že nech ide a uvidíme. No a mám pocit, že obidva chalani s tým súhlasili, takže teraz v Ostrave síce Vášek bude mať zápas v boxe, ale potom napríklad v septembri Bratislava, prečo nie? Hlavnými lákadlami večera boli dnes debutové zápasy v RFA Matúša Juráčka a Apola Silvu, tak priniesli obidvaja to, čo si od nich očakával? No, trošku som si myslel, že Šaman trochu viacej potrafí Matúša, ale samozrejme Matúš bol favoritom. To isté aj Apollo, som si myslel tiež, že to bude tak možno v 2., 3. kole, ale tam sme videli naozaj, že to je svetová trieda, stále ten Apollo je vynikajúci. Chce mať zápas v Ostrave, budeme mu hľadať supera. V Ostrave by mali titulový zápas s Pačeko s Butenkom, pokiaľ všetko dobre dopadne, takže možno by si mohol dať Apollo ešte jeden iný zápas a potom by mohol vyzvať práve víťaza, takže uvidíme teraz v najbližších dňoch, to budeme všetko riešiť. RFA sa prvýkrát ukázala v Trenčíne, tak naplnil Trenčín tie očakávania, ktoré ste mali a budete pokračovať aj ďalej s eventami tu? Uvidíme, či budeme v Trenčíne pokračovať. Chceli sme tu vyskúšať a máme budúci rok v pláne napríklad vyskúšať ešte, že Prešov a iné mestá, takže Banskej Bystrici sme ešte neboli, takže naozaj ešte je veľa miest, ktoré chceme navštíviť, takže do Trenčína sa určite niekedy ešte vrátime, ale či to bude zrovna budúci rok, tak to teraz neviem povedať. Opäť tu boli reklamy na Dubaj, na Nemecko, hovorí sa, že plánujete sparovať našich najlepších fighterov s bojovníkmi odtiaľ z Dubaja, tak môžeš trošku ešte viac si priblížiť ten plán, vlastne ako by mal ten koncept vyzerať? Ja idem teraz vlastne aj budúcu sobotu do Nemecka na jeden turnaj do Ingolstadtu, už môžem prezradiť, že ten turnaj bude v Ingolstadte. S domácimi promotérmi sa tam idem stretnúť, ideme už doriešiť posledné veci, takže verím tomu, že čoskoro aj spustíme predaj na tento event, ktorý sa bude až budúci rok, ale naozaj už tam vlastne máme skoro všetko dohodnuté. No a Dubaj tiež nás čaká teraz nejaké 2-3 cesty tam, aby sme doriešili presne konkrétny termín a miesto, aby sme to už mohli ohlasiť. No a chalani z Dubaju, zápasníci, tých uvidíme niektorých už aj na karte Bratislave, ktorá bude v septembri. Ďakujem a nech sa darí naďalej. Díky moc. Tak RFA 22 sa blíži ku koncu. Toto sú zábery po poslednom zápase Apollo Silva. Skvelý výkon. Hovoril nám, že jeho jiu-jitsu, snažil sa využiť hlavne svoje jiu-jitsu. Snažil sa o techniku twister, vyzeralo to veľmi nádejne, veľmi ojedinelá technika. Videli sme debut Matúša Juráčka, ktorý dokázal ukončiť svojho supera. Takira Mahmudova, ktorý ako Dagestánec strávil viac času pod superom ako na ňom. Napriek tomu sa mu podarilo ukončiť supera. Zápasy mladých talentov, celkovo to bol kvalitný večer so slušnou návštevou v Trenčíne. Tak dúfam, že sa vám vlog z RFA bude páčiť. Snažili sme sa vám toho ukázať veľa, či už čo sa týka publika alebo zápasov, rozhovorov. Tak dúfam, že sa vám to páčilo, že dáte like aj odber a že budete sledovať našu prácu aj naďalej. Moje meno je Damian a ďakujem vám, že ste dnes sledovali náš vlog. Čaute.